pocity sú fantastické, štadión je to najkrajšie na Slovensku, tak je tu radosť hrať na tomto štadióne. Ja sa takisto teším na prvý zápas domáci, takže pocity sú fantastické a teším sa z toho. Od pondelka si s mužstvom, pokiaľ sa nemýlim, takže ako zatiaľ prebiehajú tie úvodné tréningy, spoznávanie sa s tímom, s chalanmi a tak ďalej? Áno, áno, je to také spoznávacie tieto prvé dni pre mňa, aj keď s chalanmi sa v podstate poznám, ešte keď sme hrávali proti sebe, s niektorými som hrával, takže tých chalanov v podstate poznám skoro všetkých, ale potrebujem, aby si to celé tak sadlo, ale už sa pripravujem na ten prvý zápas po tej reprezentačnej pauze proti Dunajskej, takže určite tá koncentrácia už tam je na ten zápas a tá príprava je v plnom tempe. V čom bolo náročné možno celý ten presun z Talianska sem po stránke futbolovej alebo možno aj osobnej, v čom to bola výzva pre teba? Výzva to bola v tom podstate, že prísť do najlepšieho klubu na Slovensku a odovzdávať také výkony, ktoré si ten klub zaslúži, ktoré by mal ten hráč odovzdávať. Je to prostredie, ako som spomínal, ktoré poznám, takže o to je to možno ľahšie o niečo pre mňa, ale určite v tom ihrisku to bude najpodstatnejšie dokázať, aby sme teda boli úspešní všetci. A vlastne po stránke takej kondičnej futbalovej, ty si vlastne do štvrtka trénoval so Speciou, od pondelka si tu, takže vlastne ty si nemal si nejaký výpadok a nič podobné, ty si proste úplne momentálne fit. Áno, áno, tak otrénované som mal všetko, aj prípravné zápasy, tam v podstate sme hrávali pravidelne, každý jeden týždeň nejaký prípravný zápas tam bol, takže už iba ten presun z Talianska na Slovensko, boli nejaké 2 dní pre mňa, ale tu už som od pondelka nastúpil do tej tréningovej jednotky s mužstvom, takže normálne všetko. Čaká na sobotu, teda v nedeľu Dunajská streda, čiže vlastne na ten zápas už by si mohol byť ready. Áno, áno, tak papiere, všetko je vybavené, ako som spomínal, ja sa cítim fajn, zdravý som, takže k dispozícii budem a budem sa snažiť teda byť v čo najlepšej forme už na ten prvý zápas. Vlastne takto o 8 dní nás čaká doma FC Kodaň, ty si pôsobil v Dánsku, v Brøndby, čiže toho supera trošku možno poznáš, čo by si možno ňom vedel povedať a či to môže pre teba možno aj taký malý benefit do toho zápasu? Tak FC Kodaň poznám, samozrejme trocha, odohral som nejaký zápas proti ním a mužstvo je to kvalitné, tí hráči sú tam, majú kvalitných hráčov veľmi, niektorých ešte si pamätám, určite aj oni majú veľa nových hráčov, takže tá zmena kádra určite nastala aj tam, ale kvalitovo tí hráči sú úplne na vysokom leveli, takže bude treba sa na nich pripraviť v čo najlepšie. Jedna otázka, ty si mi povedal, že ako malý si chodil na Slován, čiže poznáš to belé prostredie. Predpokladám, že asi aj tvoje prianie je to, aby tu o týždeň bolo čo najviac fanúšikov, aby bola taká tá dobrá atmosféra, tá belasa, ktorú si možno aj ty zažíval ešte ako dieťa. Áno, áno, tak ja som na tie zápasy chodil ešte na to staré teľné pole, kde chodívalo veľa, veľa fanúšikov, ultras bol neskutočný, takže ja sa teším a verím teda, že budú na tie domáce zápasy chodiť čo najviac ľudí a spoločne sa budeme tešiť z každého víťazstva.